dnešní zápas bude hodnotit brankář Marek Laco. Marku, dneska těžko říct, že byl nejlepší hráč zápasu, vybrali jsme si tebe, protože nikdo nedal gól a z našich hráčů ty si dostal sice 4, ale podle mě za žádný si nemohl. Jak by si zhodnotil ten zápas z tvého pohledu? Ťažko povedať, lebo ja neviem. Nech to hodnotí trenér. Ja to hodnotiť nejak nebudem a treba na to rýchlo zabudnúť. Myslíš si, že z naší strany nebyla taková motivace už, nebo že ty Litoměřice měli větší motivaci? Proč my jsme nedali góly, oni dali? Tak dokázali sa presadiť, ja neviem, to možno tak mali dobrý mančaft, skúsenejší hráči, možno tu na teraz to tréner to plata s tými mladými. Takže skúšajú, či majú na to, či na to nemajú a prakticky o nich nešlo, takže viac menej nech si to aj mladí vyskúšajú. No, že fanoušci si určitě přáli vítězství, mít poslední zápas jako vyhraný. Nepovedlo se to, poslední zápas byl nepovedený, stejně jako celá sezona. Kde si myslíš, že se lámal chleba podle tebe? Tak neviem, vždycky je to viac menej nejaký ten december, november, december. Kedy sa to láme, to je tak možno polka sezóny. Bohužiaľ, tam boli nejaké výkyvy. Dlhodobo sme aj zle hrali, ale potom sme sa nejak pozbierali. Od tej polky sme začali celku dobre hrať, ale furt tam chýbal nejaký ten krok. Ty si podepsal smlouvu na další rok. Co tě k tomu vedlo? Myslíš si, že ten tým má budoucnost, že se to tady dělá dobře, nebo co tě vedlo k tomu, že jsi podepsal další sezónu? Tak ja neriešim, či to má budúcnosť alebo nie, ako to sa človek vždycky dozvie až po sezóne, že či urobil dobre, alebo aj či to bude mať do ďalšej sezóny budúcnosť, ale ja to mám blízko domov, ja som tu spokojný a nechcel som sa trepať niekde ďalej od domova už. A myslíš si, že příští sezóna bude lepší? No, dúfam, že bude lepšia. Co by si tak řekl závěrem úplně za ten rok, když tady nebyla to povinná sezona, lidi chodili i tak, z play-off možná uteklo o vlásek, by se dalo říct? Tak ja im akurát môžem za to poďakovať, že tu chodili v takom množstve, ako chodili, lebo ja neviem, možno niekde inde by sa na to úplne vykašľali a chodilo by tam možno 200-300 ľudí. Takže toto je, s tými ľuďmi je to tu výborné a preto dúfam, že tá ďalšia sezóna bude lepšia. Dobře, díky za rozhovor, ať se ti daří. Díky.